Priblížia k ich domovu. Počúvaj, no, musíme sa rozdeliť. Ja sa nedelím s nikým, v base sme sa nedelili. Ty koko, svetník Marie Antoinette, až te teplý. Ty koko, fľaša 15 centov. Dobre, dobre, ber. Počúvaj, televízor. Nepozerávam, iba Markízu. Nevadí, beriem. Moja babka túži po novom televízore. Aha. Ak chce farebný, ja mám žltý. Počkaj, počúvaj. Ježišmaria, všetko beriem. Prestaň, Maťo, nechytaj sa ma. Šéfe, čo mutujete, alebo čo? Nie, ber, čo vidíš. No, čo vidíš, to sa vám povie. Hlavne potichu. Sorry, prdol som si. Ďalšia fľaša, ďalších 15 centov. Počúvaj. Áno. Nepleť sa mi popod nohy. Aha, dobre.